Voľný čas našich ratolescí sa dá vyplniť rôzne, napríklad aj športovou aktivitou. My sme sa dnes prišli pozrieť na tréning judo do športového klubu Slavie STU. Trénujú tu malé deti, trénuje tu dorast a takisto tu trénujú aj rodičia, ktorých dnes zastupujem ja. Tak poďme sa pozrieť na to, ako tréning vyzerá. Začiatok sa nezaobíde bez pozdravu a poriadnej rozcvičky, kde si deti ponaťahujú svaly, precvičia si pády a tak trochu sa aj zahrajú. Potom nasledujú teoretické ukážky hmatov v podaní trénerov, ktoré si deti následne medzi sebou skúšajú. Veď nie nadarmo sa hovorí ťažko na cvičisku, ľahko na boisku. Jeden takýto hmat som si vyskúšala aj ja. Tak takýto hmat sa nedá naučiť behom jedného tréningu, ale kedy začať a ako trénovať, a o tom sa teraz porozprávame s trénerom Martinom Pisoňom. Kedy je najlepšie, alebo v akom veku je najlepšie začať takýmto športom? Tak v podstate najlepšie je začať čím skôr. Dokonca máme takú skupinu predškolského veku, kde začínajú malé decká, už trojročné. Samozrejme, na začiatku je to také valkanie sa cez kotúliky, prevalovačky a rôzne pohybové hry. Kedy sa môžu, alebo kam sa môžu prihlásiť deti, ak majú záujem a chceli by sa tiež pripojiť k tomuto klubu, prípadne rodičia, môžu si chodiť aj oni zatrénovať, tak ako dnes ja, výnimočne? Samozrejme, robíme totižto judo vo všetkých vekových kategóriách. Na záver sa vekové kategórie spojili do jednej a dopadlo to asi takto. Aj takto sa môže skončiť tréning juda, takže príďte sa určite pozrieť, stojí to za to. Perfektne.